Keď už sme pri tom Mirovi Lajčákovi, on bol svedkom naprosto neuveriteľného fópa v Japonsku, ktoré sa traduje na hlbokej dodnes, lebo v 93., keď tam bol proste urobil si, to je ináč také zvláštne, nie? Že aj Mečiar, aj Fico radi si robia také kľúčky po Ázii, že už v Európe sa nikto s nimi nestretáva, tak oni rýchlo vycestujú do Ázie. No a v tomto prípade teda bolo vybavené stretnutie u cisára. No a také fópa sa stalo, ktoré... Nie, toto schytám ináč, keď to poviem. Toto bude zle. No nie, premiér, viete ktorý, z Ladomierskej Viesky, vošiel na záchod a vonku ho čakali. No a dlho nevychádzal. Strašne dlho. Si hovoria, fúha, že čo sa tam deje. No a potom hrozný hrmot, skrátim to, rozbitý záchod, úplne na Máriu lietajú triesky. No a lebo nešli otvoriť dvere, no a premiér z Ladomierskej Viesky ich proste rozkopal. A problém bol ten, že v Japonsku ten high-tech bolo už v 93. A to bol taký záchod, ktorý mal aj umývadielko. A keď ste si umýli ruky po potrebe, tak sa automaticky otvorili dvere. Ale keď ste si neumýli ruky, tak sa dvere neotvorili. No tak po istom čase ich rozkopal. A teraz bol prúser, hej, lebo aj rozkopané dvere, majetok zničený japonského cisárstva. No všetci vedeli, že si neumyl ruky, no.